Kedysi sme tieto technológie považovali za veľký pokrok a revolúciu v kreatívnej oblasti. Prispeli k rozvoju kultúry a pomohli oživiť filmové, televízne či rozhlasové príbehy. No bol to zložitý proces, ktorý si vyžadoval odhodlanie a trpezlivosť. Bola veľká potreba dodržiavať čistotu, aby výsledok toho úsilia pri filmovaní, aby sa to v laboratóriu nepoškodilo. Kamery v tej dobe mali hrubé káble, tie štúdia boli veľmi jednoduché, veľmi prosté. V tej dobe to bolo veľmi komplikované. Vtedy sa bojovalo nie len s estetickým alebo nejakým tým zámerom ako novým kompozičným, ale aj s technologickým, že vôbec to nejakým spôsobom nahrať. V kreatívnom centre Arténa je dnes všetko inak. Vízie, ktoré sa v minulosti rodili ťažko, či boli dokonca iba nevysloveným želaním, sa stávajú skutočnosťou vďaka najmodernejšej technike a najnovším inováciám na svetovej úrovni. Technologický reťazec výroby audiovizuálneho diela sa začína tu, v štúdiu. Sú tu UHD, HDR kamery, ale to nie je to najdôležitejšie. Celé toto štúdio je postavené na plne IP technológií. To znamená, že tu nenájdete žiadny BNC kábel a všetko to tečie iba dátami. Nachádzame sa v novej strižni kreatívnych centier, ktorá je plne pripravená na postprodukciu 4K až 8K materiálu. A na spracovanie zvuku máme túto špičkovú mixážnu halu s Dolby Atmos certifikáciou. Výsledok výroby audiovizuálneho diela si môže divák pozrieť na televízore v mobile alebo aj v takejto Dolby Atmos kinosále. Vitajte v novej ére audiovizuálneho priemyslu. Vitajte v Arténe.